Dobrý deň, toto je záznam detekcie závady na prístroji AudioVox. Prístroj číslo 201 00 900 744. Udávaná závada je, že prístroj neprehráva signál cúvacej kamery a je vadný audio-video vstup, ktorý bol posúdený nezávislým technikom. Pripravili sme si zostavu, ktorá pozostáva z cúvacej kamery, ktorá je zabudovaná v EŠPZ, ktorá sa dodáva ako príslušenstvo k prístrojom AudioVox. Je to no-nameový výrobok. Pripravili sme si ďalej cúvacú kameru Alpine HCC 105 a pripravili sme si videoprehrávač na videosignál. Takže čo sa týka kamery, tamto je úplne jednoznačné, je to chyba zapojenia a zlý formát signálu. Predvediem. Navolím si zdroj kameru. Kamera číslo 1, to znamená kamera no-nameová, koncovka označená kamera. Pri správnom zapojení sa automaticky objavuje obraz kamery číslo 1. Môžeme si vyskúšať aj kameru číslo 2, to znamená značku kameru Alpine. Odpojím. Kameru, obraz sa stratí. Vezmem kábel číslo 2 od kamery Alpine. Pripojím kameru, zapnem. A vidíte signál z druhej cúvacej kamery, ktorá je len položená, je voľne otočená, takže podstatné je to, že signál tam stále vo videosignále je. Blikanie je spôsobené tým, že pracujem s holými káblami. Takže to je, čo sa týka kamery. Znova opakujem, po pripojení akejkoľvek z dvoch kamier sa videosignál objaví bez problémov. Takže to je, čo sa týka kamery, prístroj bez závad, chyba zapojenia. Čo sa týka video vstupu, na audio-video vstup pripojím klasický trojčinč z videozdroja. Video aj hudbu. Čo sa deje? Obrazovka bliká. Test správnosti alebo detekciu chyby, ktorú technik v úvodzovkách identifikoval ako studený spoj, my vyriešime úplne jednoducho, pretože prvé, čo ma napadlo, bolo vyskúšať vstup kamery. Vezmem vstup kamery, pripojím. Ten vstup ide normálne. To znamená, že pravdepodobne sa tam budú byť formáty, videoformáty. Blikanie obrazovky spôsobené čierno-bielým preblikovaním je vlastne rozdiel v normách PAL a NTSC. To znamená, kameru odpojím, teda kameru DVD prehrávač odpojím, počkám, kým sa prístroj prepne na základné menu, kliknem do obrazovky a v nastaveniach hardware nastavím video vstup, ktorý nastavím na NTSC pre toto preblikovanie na autodetekciu. Tým pádom pri ďalšom pripojení videozdroja ten videozdroj pôjde normálne, predvediem. Nech sa páči. To znamená, môžem si pustiť z pripojeného zdroja aj film, aby sme videli, že teda prístroj funguje ozaj bez závad a všetko udávané ako závada bola chyba v zapojení alebo chyba v nastavení prístroja spôsobená
neodborným zapojením a posúdením. To je z mojej strany všetko.